Čo to bývaš? Nepovedali mi. Ne. Ja som si to hneď myslel, že celý deň. Taký tajemnoc, Trošku môže sa rozprestrieť takto šálik na bok, len tak trošilinku. Tak, parádička. A už teraz vyzeraj tak bola to. Snaď budeme čoskoro fotiť Planet Rocka, ne? Mário. Kliky, áno, musíte hlasovať. Už som prvá, tak dúfam, že sa to udrží. Poklikáme to. Že poklikáte na myšku, trošku. Odsúdi ťa niekto za to, že si bola v tej reality show? Susedia, maminka, rodina, Vieš niečo? čo, nie, akože z začiatku viem, že ma dosť ľudí nemalo rádo. Lebo si sa Lebo tak... sa proste len aj taktika, ja som nechcela, aby mali v začiatku ľudia radi. A koľko je tam daného, povedz mi. Chápeš, ale tak nemôžu stále dávať len do tej toľky mňa. Ale keď ty tam robíš show, tak samozrejme, že musia teba dávať. Tak dobre, ale tak je tam viacero tých ľudí, vieš. A ty si tam išla len na tú show, ne? Ako vlastne ty si došla Akože ako... ja som tam išla s tým, že je mi to jedno, proste ja som vyhrať nechcela. Ale chcela si tam urobiť rozruch, trošku to tam užili. Akože pre mňa lebo oni sa tak popárili a oni tak, dobre námetov, nevalujeme si vajca. Taktizovanie mi to nebavilo, to, že stále sa baviť, že tak akože teraz s kým bude, mi to bolo úplne jedno, ja som tam byť s Romom. To riešia akože celé dní, že s kým bude? Hej, to sa tam proste len rieši a... Ty si sa chcela zvýšiť operácie, by si dala ešte spraviť. S čím nie si ešte spokojná? Mne stačí s veckým. Dobre, ešte jedný chceš. No, ešte tam väčšie, hej. Teraz máš koľko mililitrov? Teraz mám 600 oby. A na čo by si išla? 800? Nie, 700, ale gule. To je tvoje šťastné číslo. Sedmička, no je tam. A máš ešte niečo iné robené na sebe? Nič klasické, nič, akorát, že mám vlasy predĺžené. Tak to už má každý. A chcela som sa urobiť pery, ale nakoniec... Ale máš dobré peria.